Fotopolymér. Multimateriálový tisk. Polyjet. Expozitář. Mé jméno je Štěpánka Juránková a provedu vás podcastem Expozitář o využití 3D technologií. Dnes se budeme s Jankem Galkem bavit o technologii Polyjet, která je velmi zajímavá pro oblast, ať už třeba designu, tak i zdravotnictví, protože nabízí široké spektrum možností. A začneme hned historickým okénkem. Jak tato technologie vznikla? Takže dneska toho o histórii není až tak veľa, alebo respektíve nenašiel som žiadne oficiálne zdroje, ktoré by nejakým spôsobom rozvíjali tento príbeh. Vieme v podstate, že firma Objet Geometries vznikla v Izraeli, v Rehovote a založili ju traja páni Hanan Gotthard, Gershom Miller a Rami Bounen. Takže z toho, čo som bol schopný nejakým spôsobom sa dozvedieť, vyzerá to, že páni robili s inkostovými tiskárnami, klasickými 2D, čo ako máme aj doma, trebárs. A zase, ako pri všetkých ostatných technológiách, predpokladám, že videli, ako to tiskne a povedali si, čo keby to malo aj Z-ko a tisklo to 3D. A uberali sa týmto spôsobom. Samozrejme, založili si firmu, dali si to patentovať, no a vyvíjali to časom samozrejme a po pár rokoch si ich všimol a kúpil Stratasys. Takže preto o nich vieme a preto s nimi spolupracujeme tiež. A o kterém období se zhruba tak bavíme? Nemusíš přímo rok, ale spíš jako v zařazení vůči těm dalším technologiím. Toto je ako najnovšia technológia, takže rok, o ktorý sa udáva, je 1998, kedy to vzniklo a založili. Stratasys ich, myslím, kúpil okolo roku 2012, takže už aj pod Stratasysom sú nejaký ten rôčik a majú za sebou nejakú tú históriu a vývoj. Jak tedy tato technologie funguje? Áno, takže ako si povedala, má úžasné možnosti. Charakterizoval by som to v podstate ako najzaujímavejšiu technológiu, o ktorej nikto nevie. A samozrejme sú to superlatíva, ale zakladajú sa na pravde, pretože veľa ľuďom, keď to predstavíme aj na veletrhoch posledné roky, tak vravia, aká je to nová technológia, ako sme sa práve bavili, tá technológia existuje už skoro 30 rokov. Takže je to určite zaujímavá technológia. Čo je na nej zaujímavé, a určite naši poslucháči budú vedieť, pretože som to už zmieňoval v predchádzajúcich epizódach, piezoelektrické hlavy. Čiže kapičkami sa naboduje v podstate vrstva. A čo nám toto umožňuje, tak ako pri inkostovej tiskárne, kde sa kombinujú farby cyan, magenta, yellow, tak to isté nám umožňuje aj Objet. Ale dáva nám ešte ďalšie možnosti, o tých sa budeme baviť za chvíľu. Takže ono v podstate to funguje takisto ako inkostová tiskárna, naniesie to vrstvou, vyboduje to, dokonca to rozlíšenie Objetu sa udáva v DPI. Tie najpresnejšie majú asi 600 DPI, kde v Z-ku majú zase výšku okolo 14 mikrónov. Takže vieme si predstaviť, že ako relatívne, ja neviem, koľko tam vychádza, 60 vrstiev na milimeter, takže to je ako relatívne dobrá hustota a relatívne presný tisk. Nielen relatívne, ako fyzicky to vychádza ako jeden z najpresnejších tiskov, pretože zatiaľ, čo máme na to zákazníkov, tak vravia, že takú presnosť nedosahujú ani na rezinových tiskárnach alebo na tých prískyřicových tiskárnach, že Objet dáva v podstate najpresnejší tisk. No a jak už jsme tady párkrát zmínili, tato technologie nám dává spoustu možností, a to ať už po stránce tedy více materiálového tisku, tak i více barevného. Takže kdybys mohl přiblížit, co s ní tedy můžeme přesně dělat a na jaký typ dílů se to tedy hodí. Áno, takže ako som vravel, je tam viacej tých piezoelektrických hlav, každá má priradenú nejakú farbu, áno, každá tá piezoelektrická hlava môže mať priradený nejaký materiál. A teraz takisto ako v inkostovej tiskárne, kde sa tie body cyan, magenta, yellow môžu kombinovať medzi sebou, takisto sa to kombinuje aj tu. Takže môžem dosiahnuť akúkoľvek farbu
ale tie reziny v súčasnosti, ono to má za sebou nejaký vývoj, ale v súčasnosti tie reziny, tie pryskyřice tie materiály sú prúhledné. Takže máš Cyan Magenta Yellow, ktorá je prúhledná a máš tam bielu alebo čiernu ako to káčko, tú dodatočnú farbu, ten koeficient a kombinuješ to s tým. Takže môžeš dosiahnuť akúkoľvek prúhlednú barvu alebo akúkoľvek neprúhlednú barvu. To je jedna vec, samozrejme. Ďalšia vec je, že okrem farieb, tam môžu ísť rôzne gumové materiály alebo materiály simulujúce gumu. A myslím, že tá najjemnejšia má Shore 30 a tým, že tam máš, guma môže byť tiež čierna, biela alebo prúhledná a tým pádom zase môžem rôzne farby, rôzne prúhlednosti gumy simulovať a rôzne tvrdosti, rôzne tuhosti tej gumy. Takže ono všeobecne tá technológia bola zase, bavíme sa o rapid prototypingu, takže na toto je myslené. A táto technológia bola skôr vymyslená na vizualizáciu koncových dielov. Čiže ja si môžem v plnej farbe tým pádom vytisknúť, ako bude môj produkt vyzerať. A samozrejme, nezastavilo sa to tam. Pridali tam tú gumu, takže môžem si, dajme tomu nejakú fľašku alebo nejaký držáček, rúčku, čokoľvek si môžem časť spraviť gumenú, časť spraviť tuhú, môžem to kombinovať, tá tuhosť tej gumy sa dá upravovať tým, ako domiešam tie materiály. Takže skutočne ako možnosti tejto technológie sú obrovské. Dá sa povedať, že sa to ani nedá vyčísliť, pretože tá možnosť kombinácií je skoro nekonečná. A jak je to u této technologie s postprocessingem? Áno, takže ako sme sa bavili, každá tá metóda 3D tisku má postprocessing a postprocessing u objektu sa mi zdá v podstate skoro najľahší. Pretože vždy sme sa bavili o nejakých podporách alebo odstraňovaní prášku alebo ostrihávaní podpor alebo mechanickom odstraňovaní podpor. Objekt má dva typy podpor momentálne. Water soluble, ako vodou rozpustný, a má takú rôsolovitú podporu, ktorá sa v podstate odstraňuje mechanicky, ale väčšinou to akoby pod vodou umieme alebo nejakým kartáčkem jemne dokážeme odstrániť. Takže toto je v podstate ďalšia výhoda. Sú rôzne tiež roztoky, ktoré to akoby odstraňujú, alebo dá sa to hodiť zase do niečoho, kde cirkuluje voda, alebo sa to nejakým spôsobom omýva a tým pádom samozrejme môžeme tie objekty prať a očistiť. Tak jo, tak teď, když jsme si vysvětlili, jak tato technologie funguje, tak bych se přesunula na nějaké konkrétní aplikace, které tady vidíme před námi. A začala bych tady asi oblastí designu, což si tady můžeme vybrat, třeba takovéhle díly. A chtěla bych, abys nám popsal, jak takovýhle díl může vznikat. No, takže ako sme sa bavili, tak ten diel vzniká tým, že tie piezoelektrické hlavy majú rôzne materiály a na podložku sa naboduje v podstate a vypixeluje, ak chceš, ten objekt alebo tá jedna vrstva a tie vrstvy majú, dajme tomu, 14-18 mikronov, takže relatívne husté. Máš nejakých 60-70 vrstiev na milimeter, takže to je skutočne ako kvalitný detail. A plus vravím, v tom XY v tej rovine to má 600 dpi, takže 600 bodov na inč, takže relatívne ako presný tisk. A tým pádom môžeš, nielenže kombinuješ farby, ale tým, že je to tak presné, môžeš robiť rôzne povrchy alebo rôzne typy povrchov. Takže môžeš tam dávať rôzne textúry, a či už akoby len grafické, že textúra môže byť, dajme tomu, že na to natiahneš fotku alebo nejaký grafický povrch a bude to hladké, alebo môžeš skutočne tie textúry vymodelovať, ako sú môžeš na tom simulovať, dajme tomu, a môže to robiť akoby skutočne imitáciu kože alebo niečoho takého, že proste ten povrch dokážeš
spraviť v takom detaile, že na dotyk to pripomína kožu. A s tým, že my tam môžeme namiešať tú gumu v rôznych pomeroch, tak dokážeme aj tú tvrdosť prispôsobiť tak, že je to na dotyk v podstate nerozoznateľné od skutočnej kože alebo iných materiálov. Takže skutočne ako ten detail a tie možnosti sú obrovské s touto technológiou. Ještě zůstaneme chvilku u designu, protože tady máme na ukázku tisk na látku. Tak jestli můžeš představit, jak se to vlastně vyrábí tohleto. To tam strčím látku do té tiskárny a natiskne se to přímo na to? Nebo jak to vzniká? Áno, v podstate presne takto vzniká. Dá sa tam látka, samozrejme musíš to tam nejakým spôsobom uchytiť v tej tiskárne, takže sú na to rôzne prípravky, ktoré ti rôzne materiály alebo rôzne látky, veľkosť látek uchytia na tú pracovnú plochu, na tú podložku a skutočne nadžetuješ, natiskneš ten rezín priamo do látky. A pretože sú to kapičky, v podstate je to kapalina v tom stave, kým to je nevytvrdené, tak to samozrejme vsiakne do tej látky a skutočne sa to do nej prichytí a tým pádom dokážeš trojrozmerné objekty vytisknúť na látku. A využívajú to rôzni návrhári, väčšinou svetové značky ako Versace a tak. Takže existujú celé šaty alebo celé možno kolekcie už v tomto bode, kde sú vytvorené práve touto metódou. Teď se teda přesuneme do oblasti zdravotnictví, což tady máme na ukázku třeba tento model srdce, který jako na omak už jako cítíme, že prostě simuluje tu lidskou tkáň. Tak jestli přiblížíš, v čem je tohle specifické, zejména po straně těch materiálů. Áno, takže tu sme zase pri tých možnostiach tejto technológie, ktoré sú takmer neobmedzené. A Stratasys si uvedomil, alebo Objet si uvedomil v nejakom bode, že tá tuhosť tých pryskyříc, tých rezinov, tých materiálov a môže mať akoby rôzne formy, môže mať aj čiastočne rôsolovitú podobu. A tak ich napadlo, dobre, a čo keby sme okrem toho, že to bude guma, a mohlo by to aj simulovať tkáne a rôzne akoby zase biologické nejaké materiály a skutočne tou tuhosťou a tými vlastnosťami, dajme tomu, sa snažia priblížiť tým skutočným orgánom. A vlastne zámer tohto je výuka medikov do budúcna. A dajme tomu, že idea je v podstate taká, že existuje, dajme tomu, tumor, nádor, ktorý sa vyskytuje 1 z milióna prípadov a tí študenti, tí medici nemajú šancu ako prísť s tým reálne do kontaktu. Ale chceš akoby ich na to pripraviť, takže ten tumor alebo ten nádor alebo ten problém sa niekde naskenuje, dokážeme to 3D skenovaním akoby zachytiť a potom sa to z týchto materiálov, ktoré simulujú tie tkáne, vytiskne, vyrobí a tí študenti si na tom môžu skúšať akoby rezy, šitie a podobné veci. Takže týmto smerom sa to uberá tiež v podstate tá technológia. Na veletrhu se mě jedna paní ptala, jestli jsme schopni takovéto srdce operovat i do skutečného člověka. Tak jak to tedy je? Bohužiaľ, tak ďaleko ešte nie sme. Ako vravím, tá technológia je na výučbu medikov, to srdce napodobňuje fyzicky to srdce, že na dotyk je ako srdce, dajme tomu, môžeš tam vytisknúť cievy, ktoré budú mať zase, jak ich budeš rezať a zošívať, tak sa budú správať ako tie cievy alebo tie tkáne, ktoré napodobňujú. Sú tam materiály, ktoré napodobňujú kosť a kostnú dreň takisto. Takže skutočne, aby tá simulácia bola čo najvernejšia. Ale je to stále simulácia, není to funkčný diel, ktorý môžeme použiť v ľudskom tele. A jak je to u zubních aplikací? To se přesouváme dál ve zdravotnictví. Máme tady příklad zubní protézy. Tak jak je to s takovými díly? Áno, to je zase ďalšia možnosť, preto zase tie možnosti tejto technológie a
v podstate zase si páni v Objete povedali, alebo v Stratasys povedali, ako inak by sme mohli túto technológiu využiť. A pretože zubní technici používajú reziny alebo rezinové tiskárny, o ktorých sme sa bavili v predchádzajúcich epizódach, SLAčka, kde z rezinu alebo z pryskyřice, z fotopolyméru sa vytisknú zuby, dajme tomu, alebo časti nejaké a potom sa čistia a lepia a maľujú, dajme tomu, a vytvárajú sa reálne protézy, ktoré ľudia používajú. Takisto ako zubní technici to používajú, takisto zubárka, pokiaľ ti robí nejakú výplň a svieti do toho UV svetlom, tak to je práve fotopolymer, ktorý používa na výplň a na tú blombu. V podstate tie nové blomby sú fotopolyméry. Takže tie reziny majú v tej zubnej, v tom odvetví zubárov majú nejakú históriu a samozrejme Stratasys si povedal, táto naša technológia by bola pre nich perfektná a aplikovateľná. A samozrejme bol to nejaký proces, ale po istých rokoch sa im podarilo certifikovať tie ich fotopolyméry, ktoré oni vyrábajú a dodávajú, dokázali ich certifikovať na používanie práve v tomto dentálnom odvetví. Pretože doteraz existovali nejaké materiály, ktoré boli biokompatibilné, ale sú rôzne kategórie, sú rôzne úrovne biokompatibility. Sú biokompatibilné materiály, ktoré sú certifikované na to, aby boli 24 hodín, dajme tomu, v styku s kožou, že do 24 hodín to môžeš mať na sebe, dajme tomu nejaká reťazka alebo nejaká súčasť oblečenia a môžeš to mať na sebe, je to v pohode, je to biokompatibilné. Potom sú ďalšie biokompatibilné materiály, ktoré sú certifikované na styk so sliznicou, čiže nejaká ja neviem, zase nejaké pomôcky pre zubárov, ktoré by držali niečo v ústach, že môžu byť v styku so sliznicou 24 hodín, môžu byť v ústach do 24 hodín. No a potom je tu tá absolútna certifikácia týchto TrueDent materiálov, kde v podstate môžeš mať reálnu protézu, ktorú budeš používať večne. A zase výhoda toho PolyJetu oproti tým rezinovým tiskárnam je to, že dokážeš kombinovať rôzne farby, takže v tejto dobe je možné, aby si prišla k zubárovi, tam ťa naskenujú, akoby sken tvojej čeluste, aby ti to presne sedelo, ale dokážu naskenovať aj, dajme tomu, farbu tvojich ďasien a povedzme zažltnutie zubov a dokážu to vytlačiť v tých farbách, aby to vyzeralo prakticky ako tvoj chrup, ako originál, keď sa to tak zoberie. No a výhoda je pre tých zubárov to, že dokážu na jednej podložke spraviť 10 modelov alebo koľkokoľvek modelov dokážu zmestiť na tú podložku. Dajme tomu 20-30 modelov sa zmestí na niektoré a dokážu to v jednej tlači vytlačiť. Jednoducho to dokážu očistiť z tej rôsolovitej alebo z tej vodou rozpustnej podpory a je to funkčný diel, ktorý sa môže prakticky okamžite používať. Skoro to zní, že se tahle technologie hodí úplně na všechno. Jsou tam ale nějaká omezení nebo nějaké limity s tím spojené? Áno, je tam prakticky zatiaľ vidím jedno obmedzenie a to je práve pevnosť tých materiálov. A práve tie materiály nie sú úplne najpevnejšie. Pomaly sa to vyvíja, tie TrueDent materiály predpokladám, že budú mať väčšiu pevnosť, pretože musia vydržať nejaký stisk čeluste a podobné veci, takže musia reálne fyzickú záťaž nejakú vydržať. Ale všeobecne tie veromateriály, tie pryskyřice pre Objet nie sú najsilnejšie, sú dosť krehké, majú isté fyzické obmedzenia. Sú použiteľné aj v praxi na niektoré aplikácie, ale nie na silové, dajme tomu, alebo veľmi namáhané objekty. Takže to je zatiaľ obmedzenie.
Ale do budúcna je možné, že ak Stratasys príde na to, ako to presne skombinovať, pretože sú tam nejaké technické problémy, ale podľa mňa sú riešiteľné. Keby do budúcna Stratasys prišiel na to, ako rôzne tie reziny, rôzne tie fotopolyméry, dajme tomu od Loctite, ako sme sa bavili v predchádzajúcich epizódach, vydrží 300 stupňov, alebo vysokonárazové, alebo protinárazové materiály. Pokiaľ by som dokázal tie naloadovať do objektu a použiť ich reálne, tak tá technológia vyhrala. Je to v podstate najlepšia technológia, pretože môžeš tisknúť funkčné diely v krásnej rozmerovej kvalite, čiže veľmi presné diely a môžeš kombinovať rôzne vlastnosti tých materiálov. Takže, a sú jednoduché na očistenie, takže to môžeš streamlinovať, môžeš akoby mať produkciu toho a je to krásne. Tak jo, to je pro dnešek vše. Děkuji ti za odpovědi. Není za čo. Se mějte krásně, nashledanou. Dovidenia. Fotopolymér. Více materiálový tisk. Já jsem chtěla říct multimateriálový, řekl jsem více. Kurník, ještě jednou. Ještě jednou. Koho to pak ne... Koho pak tu dneska máme? Janko už byl velmi smutný. Že dlouho nebyl v epizodě, tak je tady dneska zpátky. Už jsou to nějaké mesiace, čo tu bol naposledy, tak... Já bych řekla spíš týdny, ale tak... Ne, jo. No tak není to tak dávno, co vyšla epizoda. No měsíc asi, no. No jo, ale jsme to natáčali dávno. Jo, to je pravda. Dobrý střih. To bylo dobrý. Jo, celkom. Jak jako celkom? A áno, ďalšia... Ja neviem dýchať. Dýchej normálně, to jako můžeš.